Neviem. Nefetuješ, tak vieš možno. Chudo. Myslíš, že máme byť piču, alebo to fakt boli nejaké nepriateľské útoky, aby som vedel, Ak nám neveríš, tak choď do zrkadla iba pozrieť. Ja nevidím Pozri sa, aké máš oči. Odfoď si oko, kámo. Fakt mám dám Bok hlavy si odfoď, celý od krvi. Ale tak ma nebudú byť, keď som roztrtkaný, ja to jebem, ja fú, čo si to nie. No, ty si ich dosť rozjebal. A ja ich rozjebem ešte viacej, teraz keď som trezvý, keď som pri zmysloch. No neviem. Si nafetovaný. Si nafetovaný ako piča kamaríde. A ich roztrtkám je... No to... No a to už za teba hovorí stav. Kto to? Čo to za... Ty si kokot. Aký kokoti? No do... Piči materine. Aké sa nejde? To je tam všetko. Čo si mi kokáže, stav tak pozorne. Oni mi dotrkajú tričku za 20 €, nie? Do piči. Šartuj motor, ty kokot, Robo, padaj, šartuj a ty... No ideme za nimi. Za kým? Veď nevieme, kto to bol. Mne to v piči, keď sú stane z hora, tak mi keď sa ukludníš, keď ti to prestane jebať na hlavu. Že oni sú dane z piči spoza kremničky, také z kokota. Čo ty kokot? Ty si to Daj do starej kremničky do piči. Kto sa tam má jebať? Vydal ty si sa budú kabať, ale ty si Vyzerám na toho všetci. Ja som hovoril, že mi robí zle tieto veci, ty kokot. Ty by si sa mal láhnuť a ukludniť sa v prvom rade, oddychnúť si troška. Pospať si. Mi krvný, ako... Čo si? Už to je pohode, ale fakt Čo som dosť... Ale nebol si najlepšie na tom. Mal by si si láhnuť kúsok, úplne vypnúť. Napísal. Ale to vás som neútočil, vy sa pohľa všetci. Čo si, no No ja si... na nás Aj na nás si chce útočiť, a Ty si bol neurobil, ty si bol... No nič. Proste nefetuj, láhni si ukludniť. Ja ti hovorím, že ja som preto prestal. Napíš na čistej vody a láhni si, oddychni si. Cigu ti dáme, ak chceš. Ale ty kokot, ja ti volám mafiánu, ja to Ja tu daj tú ciguška Nevidel som si, zapýtam. ale ja ti hovorím, že poznám mafiánu, taký sem prídu, že... No, No daj! Ale Daj Petr si chcel. Daj Paťo polku. chcel? Tak daj Paťovi, nech... Môj nech No nehľadá. hej, Ďakujem. Andrea, daj si cigu, ukludníš sa Čo si troška. nedám si cigu? Fú, čo som polepený celý do piči? Do krvi. Čak ale... Veď ale si na to cigánske chrote lepkavá, to máš ako smolu, to ma nedáš. To by bol v deji, v centre dejinov. Cigáni proste upári a ty si... Zo starej kremničky. Vieš, kde je stará kremnička? To je pred kremnicou. Toľko plynu si začal kričať, kamaríde. Tak stále sú zo starej kremničky. A ty si iba začal, že do starej kremničky pošlaš kanisterové plynu, ty kokot. To ťa už chytila, to už v piči, keď sa šiesti postavili. Ale Potom sa zdali, že by dostali na piču od nás, takže radšej Potom sme preč. už my vybehli a už ušli oni potom. Ale čo si pichol do žily, fakt? Ale čím? Ale to až potom od nerv... Veď si ju tamto z ilovovane zahodil za chrbom. Prvýkrát, keď si sme to žili, chcel zabudniť. To na raz také to To piči, veď preto som si... By si som mal robiť, že piču, ale... Ale dáš, čo na robiť piču, ty Veď fakt sa choď do zrkadla pozrieť z tejto strany. Pozri si na oči. Celý doškriabaný. Ruka od krvi, ty Nemám kokot. pichnúť, Veď si to fetovaný jak piča, veď tam je neviem Ty čo. kokot, kedy ideme domov, čo? Ja neviem. Aha. To piči. Teba keď padeno, A vy ste... Veď ale teba keď padali tí cigáni, ten 7. tel, a buchol na zadu do hlavy, iba serva. Ako sa vyjadriš tomu? Neviem, neviem vyjadriť, že je pocit dielom. Netreba. Tak. My keď ja už sa bol vyšťať, my keď sme vyšli si ušli. Keď sme vyšli, 10 von ušli všetci. A vtedy si siedol. A ty si kričal vonka. A vtedy keď si siedol. A zuby mám všetky, tak to čo bol, to bola slabá bitka, ty kokot. Tak lebo to pič sme Veď si šiestich do 7 rozbil. Ale jak za 7, idem za ním do... No kde ma? Nemám ani kokot roztrtkaný. Si mal asi vysykané tričko, neviem. Ale ty si netričkový zliekal, sa mi zdá. A na čo by som to robil? No na čo by som to robil? Už asi do boja proti čiernej rote. Baveť bez trička bol. Bez trička bol. Máme video dáke, že som ju roztrtal, či čo? A My sme prišli už, keď už ušli. Chápeš, a už utekali, My chápeš. sme o tom ani nevedeli, ty si sa bol vyšťať, tu hudba revala, zrazu krík a... Koľko bolo? A si reálne začal húkať, cik, heil meine Junge! Kamaríde, po cigáňoch. By som ma pičil, taký nie som. To vás tam usmieva. Kamaríde, dneska si Máš na to sa usmieva do Ja sorry, že som vás sklamal ako takto, ale fú. 10 € každému za ospravedlnenie. Čo si to robila na... Nie, proste už nefetuj. Ale nie, fakt. Ja som preto prestal, Robo, však ale ja som preto to prestal. Robo, a prečo som prestal 4 roky? Prečo som nič 4 roky? Pre toto. Nakríž dačo.
Pervitín! Pervitín! A čo som do vás veľmi sa ho... To nás ani nie, iba kým si zaspal, iba kým sme ťa ono Keď som spal do piči vôbec. Tu na gauči si ležal, ty. Jebol si Ičko, pokrútilo ťa. A už si sa ukludnil. Si dostal iba, že Bolo flash. lepšie. Tu na nervu si celička. A dnes nemám zlomený, z nosom nemám nič, okoľa je v pohode. Máš, ale to si nedostal, teba skôr one kopali a bili a tak na Nepojare zemi. si mal to na zemi. Preto si doškriabaný taký na chrbte. Na hlave Ja trošku ty si krvavia zašiel slepý okolo. proti ním byť. Čierny od Ale zeme na vyjazil lice, si vieš. všetkých podľa zmyslov. Fú, do piči, fú. To ja to že nebol pri zmysloch, to preto, ináč by všetci padli na zem, ty koko, ti hovorí, všetkých by som nabol. Len toho 7. si nevykryl. Ideme za nimi, ja teraz mám okuliare, vykryjem. Pravý, počúvaj ma, Brezno, zadné álny. Ale ty, Hneď za rampami Má doprava. tu poď sem to prosím si ešte ťa. nevidel, čo ja poznám za hlavou. No ideme za Podaj túto popolu. A čo? No, a ideme za ním. Matúš. Ukludni sa, chceš tú cigu, ukludni sa. Musíš sa ochladiť na chvíľu. A nevolal týpek ohľadom chaty, nič nevolal. Nikto, nič. Tak dobre. Mal by si sa dať dokopy, kým príde. Mal bych si sa dať dokopy, keď prídeš domov, lebo fakt máš zrenice väčšie ako druhá. A vy ste mi čo všetko potom dali, ja Iba som pevne si nie. Si Ja si jebol, to dva čo nepovedal. som si si jebol? jebol? V živote by som sa pike nedotkol, to, že ty si ho jebol. Má, huďka, nepiču, tu máš fajč. Čo? Čo som si dal? Táto voda prichádza o zmysel. To sme si s tým zradili Ičko. Z tej vody, kde som špáka práve hodil, preto je tu ešte. Ale si tam minerálky. Filtre túto. Že na všetkých to Lyžička sa umýva. Ježišku, už umil Matúš, aby to nebolo oné. Hej, tuto sú filtre. Ičko si bol tam, to zahodilo a nezachápal si sa bol vyšťať. Za tým rohom je tam, Tam na tom? od toho rohu asi meter do Tak vieš čo, nemusím ich roztrtkať, ale aspoň ideme za nimi a tam dojde, že sa ich ospravedlním aspoň. Za čo, ty koko? Tak ja neviem, tak ich roztrtkám Vy ešte ťa viacej, ale to rozbili, je ty najlepšie. koko, a za čo sa mi chceš Mňa rozprávať? roztrtkali? No ty si rozbil 6 a potom keď ťa ten 7 dostal, ťa A to už bol taký chytil. väčší ako ja, alebo ideme po ňom, ty Ja kokos, ťa boli odzadu všetci. chytil, keď si ty so 6 robil. Všetkých som mi roztrtkal? Iba 6. Skoro, A 7 zo zadu prišiel, keď si Kde mi oné. jebol? Lebo ja ak vieš na hlavu ti jebol. Ale ak Si budem spadol mať- dopredu. To si nervózny si proste, to nebudeš zdravý úsudok proste to. Hlavne nefetuj. Ale ideme za nimi. No, to aj z toho fetu necítiš bolesť vôbec. Ale je mu trtka dobre, lebo... Ideme No za v prvom nimi. rade sa musíš ukludniť. Ja sa ospravedlním.